Teraz si ukážeme žeržej. Čiže tu máme lícnu stranu a začneme klasicky hladko, čiže prvé očko preberieme a ideme hladko, podberieme hladko, no poď, hladko. Čiže robíme spredu hladké očka. Áno, celý riadok. Áno, celý riadok. Nie, ja používam anglické očko len pri tomto patente. A potom pri dierkovaných vzoroch, ktoré budú neskôr. Hladko. Čiže všetky očka upletieme hladko. Aj krajové oko. Aj posledné, aj jedno, aj druhé. Otočíme. Urobí sa nám ten klasický rúbok, ako bol na začiatku. To bude ako obrátená strana. A teraz budeme preberať obrátenú stranu. Čiže krajové oko je jedno, ako upletiete. Či ho budete brať takto, alebo takto, hladko. Je jedno, pretože to je krajové oko a ono stále bude vyzerať z boku stejne. Čiže ja podľa toho, ako mám ihlicu. Keď mám takto, alebo náladu. Hlavne len, aby ste to utiahli, to prvé očko, aby bolo zarovno s upletom ostatných očiek. A ideme. Čiže podoberieme, obrátime, chytíme prstom, pustíme a zase obtočíme a obtočíme, obtočíme a spustíme z ihlice. Môže sa vám stať, keď obtočíte, že vám to niekde ujde alebo sa šmykne. Ešte raz podpichnúť, obtočiť, chytiť prstom, vidíte, a spustiť. A potom vám už nemá kde utekať. Čiže takto pekne si urobíte celý riadok. No, teraz som robila také niečo, sa môže stať, že zapichnete ihlicu pomedzi vlnu. Nie je to pekné, čiže tým pádom zase tlačíte ihlicu pod, do dierky, do očka a spustíte. A ešte raz, aby celá vlna prešla. Nesmie tam ostať nič, čo by sa napichlo niekde pomimo. Táto vlna je natáčaná tak pekne ako zamatovo, ale sú voľne natáčané priadze a vlny a tam sa stáva často, že si napichnete ihlicu aj do stredu. Čiže urobíme celý riadok. Takisto aj krajové oko. A už z rubovej strany budú nahusto vrúbky, ale keď to otočíme, tak z lícnej strany už ide klasický pekný úplet. Ako hladko a obratko. Áno, 4, áno, 4 aj 6. A vtedy sa ukáže už pekná lícna strana, čisté, klasické, hladko, obratko, hovorí sa mu tomu žeržej. To je taký jednoduchý, keď niekto si pletie pulovrík a nechce mať žiaden vzor, tak berie len takto hladko a obratko stranu lícnu a rubovú. A je to vlastne základ pre všetky vzorky. Áno. Je to základ pre všetky vzorky a potom ešte aj pre vzorky také, keď sa proste bude na tento úplet vyšívať. Na tento úplet sa dá vyšívať alebo aplikovať kamienky, sklíčka, korálky, obrázky. Vlastne sa z toho dá vypočítať vzorka. Áno, dá sa vypočítať vzorka. Čiže zase krajové oko a urobíme celý riadok. Primerane uťahovať, aby ste nemali jedno oko veľké, jedno malé. Ale tak, ako som hovorila, každý si časom nájde to svoje uťahovanie a takisto to pôjde tak rýchlo ako mne. Ani mne to zo začiatku pred rokmi nešlo takto rýchlo ako teraz. No a už sa vám takto krásne začína. Áno. A vyzerá to. Áno. Dúfam, že to bude vidno dobre. Ja to môžem položiť aj dole a takto to bude vidieť lepšie. Tu vlastne aj vidíme rozdiel medzi tými základnými. Áno, áno. Čiže tu je patent klasické hladko obrátko. Tu je anglické, čiže krížené hladko obrátko. A tu už máte vlastne lícna strana je hladká a rubová strana je obrátená strana. Tento vzor sa dá aj meniť
Keby ste teraz prehodili obrátenú stranu na lícnu a lícnu na obrátenú, vzniknú vám také ako vlnky. Áno. A teraz je to veľmi obľúbený vzor pri pletení čiapok, ktoré sú predĺžené. Volajú sa tzv. Baskické čiapky. Čiže to máte takú čiapočku, ktorá vám tak visí ako šmoulinkovi. Ďakujeme pekne. Prosím.